Hľadáte modernú novostavbu v blízkosti Prešova, do ktorej si stačí len priniesť kufre a môžete bývať? Predstavujem vám tento nádherný, vkusne zariadený rodinný dom vo Vlčích Doloch. Nachádzame sa na Zimnej ulici, v tichej a vyhľadávanej štvrti rodinných domov. Táto precízna novostavba spálenej tehly bola skolaudovaná v roku 2021 a disponuje užitkovou plochou 114 m2. Srdcom domu je otvorená a presvetlená denná časť, ktorá spája obývačku s jedálňou a kuchyňou, odkiaľ máte priamy výstup na terasu. K dispozícii máte aj 3 priestranné spálne, modernú kúpeľňu, komoru a veľmi praktickú technickú miestnosť. O váš maximálny komfort a nízke mesačné náklady sa postará podlahové kúrenie s kondenzačným kotlom, klimatizácia, kvalitné trojsklá, aj kamerový systém. Motoristov určite nadchne parkovanie pred domom pre 3 autá a priestranná garáž s 2 rolovacími bránami. Čerešničkou na torte tohto domu je krásne udržiavaná záhrada. Je stvorená na rodinný relax a jej atmosféru počiarkuje malý potôčik, tečúci hneď za domom. Príďte si tento výnimočný dom a jeho atmosféru zažiť na vlastnej koži. Zavolajte mi a ja vás s ním rád osobne prevediem. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.